rozdeľovať posledné body v tejto sezóne Svetového pohára. No a my už máme pripravený živý rozhovor. Ako piatá Jekaterina Jurlovová-Perchtová, to je Norka, respektíve Ruska. Šiesta je Mona Brorsonová zo Švédska. Tá stráca 35 bodov na prvú výrerovú. Všetky tieto pretekárky sú takisto ešte s teoretickou šancou bojovať o malý globus, aj keď tá najväčšia nádej na celkové víťazstvo v pretekoch zhromadných štartov je sústredená na trojicu Výrerová, Evergová, Fialková. Ak by vyhral niekto iný z tejto trojice tú celkovú klasifikáciu, bolo by to naozaj veľmi pozoruhodné a prekvapujúce vzhľadom na to, ako je to teraz bodovo nastavené pred poslednými pretekmi. A v prvej desiatke sú ešte 7. teda Norka Olsbuová, Reuselandová, 8. Franciska Preussová, Anastázii Kuzminovej patrí v tejto disciplíne 9. miesto a 10. je Irina Kriukovová z Bieloruska. To je teda prvá desiatka celkovej klasifikácie veľmi vyrovnanej disciplíny, ktorá bude určite dramatická až do konca aj v týchto posledných pretekoch. Zatiaľ platilo v pretekoch s hromadným štartom, čo preteky, to iná víťazka. Anastázia Kuzminová, ktorá podľa očakávania hneď po štarte sa ujala líderskej pozície, ako je, čo sa týka Svetového pohára a celkovej klasifikácie. Jedinou aktívnou pretekárkou z tejto trojice je Kajsa Mäkäräinenová, ktorá práve je obhajkyňou veľkého globusu, ale už šancu nemá na úspešnú obhajobu po tom, čo v lani dokázala práve Anastázii Kuzminovej zobrať celkové víťazstvo, keď ešte pred poslednými pretekmi Anastázia viedla, mala veľkú šancu, ale už sa venujme úvodnej streľbe, ktorá môže mať veľmi kľúčový význam na ďalší priebeh pretekov. Anastázia Kuzminová aj Pavlína Fialková sú už pripravené na začiatok streľby, tak sledujeme pozorne hlavne jej výsledky. Obe začali dobre, aj keď Anastázia druhý výstrel míňa, ale Pavlína výborne. Posledná strela ešte zostáva Pavlíne Fialkovej, čistá streľba, Anastázia bohužiaľ dva trestné okruhy, ale Pavlína Fialková bude po prvej streľbe na tom vynikajúco a môže byť na prvom mieste. A to je veľká záležitosť. Čisté streľby aj Mäkäräinenová, Tandrevoldová, Dalmajerová, Kriuková, Brorsonová, Tarsonová, Mironovová, Vítková, takže naozaj veľmi dobré strelecké výkony na prvej položke. Po prvej streľbe teda Hanna Ebergová ide na prvé miesto, tesne pred Doroteou Wiererovou a Pavlínou Fialkovou. V kontakte sú aj Norky Reuselandová, Aigofová, Finka Mäkäräinenová, takisto Franciska Preussová, Tandrevoldová, Dalmajerová, Kriuková, Igenová, Hegbergová, Brorsonová, Personová, Beskondová, Mironovová. To sú všetko pretekárky s čistou streľbou. Veľmi zvedavý na to, čo predvedie Pavlína Fialková. Po úvodnej nule je na tom určite psychicky dobré. Tak teraz to príde opäť. Veľmi dôležitý a kľúčový moment týchto pretekov. Streľba číslo 2. V podstate tá vedúca šestica začína rovnako. Sledujme Pavlínu Fialkovú, ktorá začína výborne a Výrerová dve chyby na začiatku. Pavlína stále výborne. Už iba jeden výstrel pre Pavlínu Fialkovú a je tu druhá nula. Pavlína Fialková a Ebergová sú na tom po druhej streľbe najlepšie. Druhá a tretia žena celkovej klasifikácie pretekov s hromadným štartom. Výrerová tri chyby do konca, Mäkäräinenová dve, Olsbuová, Reuselandová s jedným trestným okruhom. Bez chyby aj Franciska Preussová, ktorá takisto je špecialistkou na tieto preteky. A Anastázia Kuzminová už je takisto pripravená na svoju druhú streľbu. Druhá streľba v ľahu pre Anastáziu, zatiaľ dobre. Prvé dva výstrely, aj tretí padá. Ešte dvakrát to potrebuje Anastázia zvládnuť a tento raz to opäť nula nebude. Posledný výstrel mimo, takže celkovo dnes už tretí trestný okruh pre Anastáziu Kuzminovú. Ale čo je dôležité, Pavlína Fialková je momentálne vo vedúcej trojici spolu so Švédkou Ebergovou, a ktorá je prekvapením týchto pretekov, momentálne na piatom mieste. A tu už je streľba číslo 3. Prvá stojka v dnešných pretekoch. Ako to psychicky zvládnu pretekárky na čele. Ebergová, Fialková i Eghoffová začínajú prakticky súčasne. Zatiaľ Ebergová, Fialková 100%, Eghoffová takisto.
Ekofová ale začína s chybou. Aj Ebergová a Fialková výborně. Tak momentálně ještě dva výstrely pre Pavlinu Fialkovou. Poslední, že by třetí nula. Nie. Jeden trestný okruh Pavliny Fialkovej. Ale jeden aj Ebergová, takže stále sa nič nemení na boji o v boji o prvé miesto medzi Ebergovou a Fialkovou. Je to absolútna zhoda, obe na jednom trestnom okruhu, takže budú na tom rovnako aj po tretej streľbe. Škoda tej poslednej chyby. Mohla to byť opäť tretia nula. A dôležitý veľký náskok pred Ebergovou. Ten sa napokon nekoná, ale nič nie je stratené. Tandrevoldová až trikrát míňa. To je veľký problém pre Norku. Aj Franciska Preussová ide na trestný okruh. Anastázia Kuzminová už je takisto pripravená na úvodnej stojke dnešných pretekov. No a ešte raz sa pozrieme na Pavlínu, ako to vyzeralo z tohto pohľadu. Začala výborne Kuzminová, áno, to je Kuzminová, pardon. To je naživo Kuzminová. Jeden trestný okruh pre Anastáziu Kuzminovú, dnes už štvrtý. Aj Bírerová na jeden trestný okruh, ktorý sa takisto nedarí. Stázia Kuzminová. No a teraz sa rozhodne. Teraz sa zrejme rozhodne, alebo môže sa o mnohom... táto streľba môže mnohé naznačiť. Zatiaľ to bolo stále vyrovnané medzi Fialkovou a Ebergovou. Bude rozdiel na záverečnej streľbe? To sa o chvíľu dozvieme. A v prospech koho, ak bude. Pavlína Fialková začína dobre, ale rovnako aj jej súperka. Bohužiaľ, druhý výstrel mimo. Ale aj Ebergová. Zatiaľ synchronné preteky tejto dvojice. Ebergová v tejto chvíli s miernou výhodou, keďže Pavlína míňa aj druhý terč. A Ebergová vyhráva tieto preteky, alebo zdoláva definitívne Pavlínu Fialkovú, ktorá ide až na tri trestné okruhy. Takže malý globus je v tejto chvíli bohužiaľ minulosťou. Už Pavlína šancu stráca. A Ebergová je novou celkovou víťazkou pretekov s hromadným štartom. To už môžeme v predstihu povedať pred príchodom do cieľa. Ebergovú nikto o malý globus v tejto chvíli pripraviť nemôže. Anastázia Kuzminová, venujeme sa ešte jej poslednej streľbe. Momentálne 7. miesto priebežnej klasifikácii záverečných pretekov tejto sezóny a pre Anastáziu záverečné preteky kariéry. Zatiaľ jedna chyba. Ani jedna streľba teda nulu Anastázii nepriniesla. Celkovo 5 trestných okruhov zatiaľ. Bohužiaľ aj posledný výstrel mimo. Takže ďalšie 2 trestné okruhy pre Anastáziu. Ebergová, Eghoffová, Ignová. To je poradie na prvých troch priečkách a takto bude vyzerať aj stupeň víťazov. Tie odstupy pre nasledovateľiek sú už také veľké, že je málo pravdepodobné, že by Hermanová to ešte mohla stihnúť. Aj keď je vynikajúca bežkyňa, ešte neodpisujme Hermanovú, ale v každom prípade Ebergová a Eghoffová, tie sú tak bežecky na tom dobre, že náskok na Hermanovú určite nestratí a otázkou je, či Ignova udrží to tretie miesto pred Hermanovou. Ale bojové víťazstvo sa s veľkou pravdepodobnosťou zužuje na dvojicu Ebergová, Eghoffová. Anna Ebergová navyše má v tejto chvíli už istotu, že získa malý globus za celkové víťazstvo v pretekoch s hromadným štartom a dnes môže k tomu pridať aj víťazstvo ako čerešničku na torte. Naopak Dorotea Wiererová, aj keď dnes žiadnu dieru do svetla. Najlepšie tri pretekárky už sú tesne pred cieľom. V slávnom Holmenkollenskom areáli. ...23-ročná Švédka Hanna Ebergová, nástupkyňa Magdaleny Forsbergovej. Korunuje túto už i tak mimoriadne vydarenú sezónu ďalším skvelým úspechom. Malý globus bol istotou už po poslednej streľbe. A vyzerá to tak, že by ten náskok pred Eghoffovou mala udržať až do cieľa.
aj keď Norka sa stále viac a viac približuje. A je tu záverečný finiš. Hanna Ebergová versus Tyrill Egoffová. Švédka to udrží. Švédka to udrží a je víťazkou posledných pretekov za... Štartom bola celkovo 19. Denis Hermanová dnes bude čtvrtá. Takisto Hermanovú zastihol záver sezóny vo vynikajúcej forme. Na majstrovstvách sveta brala práve v tejto disciplíne bronzovú medailu a zlato získala v stíhacích pretekoch. Takže patrila k tým vôbec najúspešnejším účastníčkam svetového šampionátu v Östersunde. Cieli už je aj piata v konečnom účtovaní, to je takisto prekvapenie, Rakúšanka Hauserová, Anastázia Kuzminová, už je takisto za chvíľu v cieli, Pavlína Fialková 6. Simonová 7. miesto, Preussová 8. Rejzelandová 9. a Nastia Kuzminová sa napokon zmestila do tej elitnej desiatky a týmto výsledkom teda uzatvára svoju grandióznu individuálnu kariéru. Vitociová 11. miesto, Vírerová po 12. mieste spečaťuje zisk veľkého kryštáľového globusu za celkové víťazstvo vo svetovom pohári. Poprvýkrát v kariére sa jej podaril takýto husársky kúsok pre Vírerovú. Naozaj takisto skvelá sezóna. Okrem veľkého globusu má aj jeden malý za stíhacie preteky a takisto získala zlatú medailu na majstrovstvách sveta v Östersunde práve v týchto pretekoch s hromadným štartom. Sezóna snov aj pre Doroteu Vírerovú. No najúspešnejšia biatlonistka slovenskej histórie Anastázia Kuzminová to má za sebou. Fantastický záver kariéry. Dá sa povedať, končí na vrchole, možno v životnej forme. To, čo predviedla včera, to vôjde do histórie svetového biatlonu v modernej ére tohto športu. Nikto nevyhral jedny preteky tak suverénne a dominantne a s takým náskokom ako včera Anastázia Kuzminová. Klobúk dolu pred jej úžasnou kariérou.